Keď príde na právny baseball, budem mať v ruke večer. Keď rozbijete, chlapci, niečo. Začni svetlo. Začni svetlo, rýchlo. Kuku! Daj mi pokoj, môj. Daj mi ho. Daj mi pokoj. Daj mi pokoj. Daj ho sem. Daj mi pokoj do piče. Ťahaj odo mňa, môj. Ťahaj odo mňa. Daj ho sem. Ťahaj odo mňa. Ťahaj odo mňa. Ti hovorím, ťahaj odo mňa. Ťahaj odo mňa. Ťahaj odo mňa. Čo si zistil? Vera, mám veľký pocit. Silverný, ropa a minerály. Práve kúpili predajú na... Fajty, fajty. Poďte von sa fajtovať. Ferovka 1 na 1, pome. Mňa to nezajíma, máš ja za to vyprávať, čo si mi blátiš to bez môjho dovolenia, ty kokotko prijebaný. Daj ho sem. Dám ti ho. Ja som s takýmto Jebinko. Čo na to hovoríte, rozhodče? Rozhodče, on nohy v šuflíku. Pičasová. Vy ste jebnutí, hej!